Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu jednému kamenárstvu. Vlastne som mal takýto leták v schránke. Je to vlastne kamenárstvo Paradiso India, bezkonkurenčná jarná akcia. Kamenárstvo Paradiso India, Bránovo. Pod videom nájdete aj ich stránku a všetky vlastne údaje, ktoré vám odporúčam skopírovať alebo otvoriť. Toto je vlastne letáčik. Vidíte, majú tu všelijaké pomníky. Teraz majú všelijaké akcie. Pozor, bezkonkurenčná akcia. Aj keď ja z týchto videí nič nemám, iba raz mi jedno kamenárstvo poslalo 20 eur postovou poukázkou za takúto reklamu. Tuto je, že vyhrajte s nami nové auto. Tento je už asi starý leták. Vidíte, že tu je veľa pekných pomníkov. Slovensko. Kamenárstvo Paradiso India Slovensko. Ale hlavne tento ich e-shop alebo ich stránku chcem natočiť a spraviť reklamu. Aj keď mne nikto za videa neplatí. Tu je vlastne Paradiso India, tuto majú aj nejaké video. Ja nechcem porušovať autorské práva, lebo už som bol zablokovaný. Tuto máte vlastne... Odkaz, link si nájdete pod videom. Aj s kontaktným formulárom, alebo s kontaktnými údajmi. Tu je aj zrebovanie, čo bolo výherného auta. Tuto máte 3D vizualizácia pomníka. Vidíte, že aj s lavičkou vedľa. Kuchynské linky. Takéto ploty antikorové, tak vám veľa odporúčam. Tuto máte že o nás. Odkaz, ktorý je pod videom, treba skopírovať alebo dať že otvoriť odkaz. Aj keď zadarmo mi nikto nič nedá, vázu alebo niečo, alebo peniaze nejaké. Iba raz mi jedno kamenárstvo poslalo 20 eur. Raz mi niekto poslal 50 eur, tie za takto video reklamné. Ja natáčam vlastne takéto reklamné videá, aj keď z toho nič nemám na YouTube. Mne ani YouTube neplatí. Tu je, že ponúkame 50% zľavu, teda 55% zľavu na vybrané produkty z našej ponuky. Tuto máte veci na stiahnutie. Väčší vlastne na stiahnutie, katalóg, vzoriek a výrobkov, reklamačný poriadok. Tuto máte produkty, umelecké krby, kuchynské linky. Vidíte, že tu máte veľa vecí. Dlažby. Takto dlažby tu máte. Schody, parapety, diamanty, zlato. Stavebné doplnky, fontány a všelijaké takéto veci. Tuto máte služby, údržba, tuto máte hroby. Špeciálne pomníky. Tak vám veľa odporúčam otvoriť odkaz, ktorý je pod videom. Alebo skopírovať do vyhľadávača. Jednohrobné pomníky, jednohroby. Ja som tiež robil pomocníka na cintoríne. Cintorínskú architektúru a takéto veci, ale tie som z toho nič nemal. Mne aj tak nikto nič neplatí. Tuto máte rozmery.
jednohroby a tieto veci. Jednohrob štandard, dvojhrob štandard, trojhrob štandard. Tuto máte všetky rozmery. Výroba umelého kameňa. Výroba prírodného kameňa. Nájdete ich aj na Facebooku. Otváracie hodiny nájdete pod videom, tiež v texte v popise. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka mojej videoreklamy, videorecenzii, kamenárstva, Paradiso India, vlastne z tohoto letáku. Tuto je vlastne leták, ktorý som mal vlastne v schránke. Tuto je vlastne ich e-shop, teda ich web stránka, ktorú vám odporúčam pozrieť vlastne pod videom. Tak to by vlastne bolo všetko. Aj tak mi nikto za videa neplatí. Iba párka, čo mi poslali nejaké veci, peniaze alebo tak. Tuto máte hore jazyky, slovenský, neviem či anglický alebo jaký. Tak vám teda veľa odporúčam. Tak to by asi teda bolo všetko. Mojej videoreklamy, videorecenzii kamenárstva Paradiso India. Tak vám veľa odporúčam pozrieť všetky informácie, vrátane odkazov, ktoré sú pod videom v texte v popise. A mňa poteší a ďakujem vám za každé zhľadnutie, odber, komentár. Tak sa teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré, nech sa vám darí lepšie než mne a ahojte, čaute, majte sa a ďakujem, ahojte.